Očakávam názorovú bitku v komentároch. Témou je, nie? Plochá zem bude na budúce. Iná. Môžeš s chorvátskym preukazom riadiť katamaran Lagoon 450F? Ten si ukážeme v budúcom videu. Záľudná to otázka. Chorvátsky preukaz, aspoň ten starý, je limitovaný na gross tonnage 30 brutotón. Lagoon 450F má výtlak okolo 15 tón. Takže môžeš? Tí, čo video nepozrú do konca, práve zapínajú caps lock a idú písať hejtujúce komentáre. Áno, miešam jablčka s hruškami. Gross tonnage a displacement, alebo po našom výtlak. Sú to dve úplne iné jednotky. Výtlak je, koľko vody loď vytlačí, keď ju položím na vodu. Gross tonnage sa počíta podľa vnútorného objemu lode. Takže 450 má výtlak 15 až 17 tón, čo záleží na výbave a ročníku, a gross tonnage je približne 37 brutotón. Takže odpoveď by bola, nemôžeš. Opäť zapíname caps lock? Blbosť. Ja som predsa na chorvátskom preukaze na 450 jazdil. Áno, aj ja. Poprvé, to, že ti ju požičajú, ešte neznamená, že s ňou jazdiť môžeš. Po druhé, gross tonnage sa väčšinou pri malých plavidlách neuvádza v dokladoch a väčšinou ju neudáva ani výrobca. Tá sa uvádza hlavne pri komerčných plavidlách, takže ak údaj nie je uvedený, nemáš ho ako prekročiť. Ak chceš teda jazdiť väčšie lode, urob si napríklad slovenskú licenciu, tam je obmedzenie 24 metrov.